Hej, na to sa teším. To bolo super, no. Takže tam môžeme ísť potom, bývame 3 minúty do tela. Hollywood Boulevard. Sice tu skoro žiadnu hviezdu nepozná. Hej, ani Toma Jonesa si nespoznala. A to viem, to už má srdečko dokonca. Ale Esther Ralston. Marty Robbins, John Udgow, nič. Grace Ellen, Leper and the passenger with the Jeep running. Hazard lights blinking in the beat bumping. She fell in love with a street nigga. Tattoo my name on her petite figure. She said I wanna help you gamble, we ain't never gonna be right. Počkaj. 이미 좋다.哦，没有，是因为车子的问题，它有时候会啊。Joshua Tree, tam, kde sa stretávajú dve púšte. Vitajte v jednej z najpozoruhodnejších krajín amerického západu. Národný park Joshua Tree sa nachádza v juhovýchodnej Kalifornii, len pár hodín cesty od rušného Los Angeles a je miestom ostrých kontrastov a hlbokého pokoja. Tento park s rozlohou takmer 800 000 akrov, čo je približne 3200 km štvorcových,
predstavuje obrovskú chránenú divočinu, kde sa spájajú dva odlišné púštne ekosystémy. Na východe sa rozprestiera nižšie položená koloradská púšť, pre ktorú sú typické kaktusy, chola a kríky ambrózie. Na západe leží vyššie položená, o niečo chladnejšia a vlhkejšia Mohavská púšť. Práve tu, v tejto prechodnej zóne, sa darí slávnemu Menovcovi parku uprostred jedných z najúžasnejších geologických útvarov na Zemi. Cestu k ochrane tohto územia vydláždila žena menom Minerva Hoyt. Táto obyvateľka Pasadeny a milovníčka púšte bola zhrozená, keď videla, ako ľudia vykopávajú kaktusy, aby si nimi zdobili svoje záhrady v Los Angeles. Vďaka jej neúnavnému úsiliu vyhlásil prezident Franklin D. Roosevelt túto oblasť v roku 1936 za národnú pamiatku. Oficiálny štatút Národného parku však získala až 31. októbra 1994. Dnes je park baštou ochrany prírody. Približne 85% jeho územia je spravovaných ako divočina, čo zaručuje, že divoký západ zostane skutočne divokým. UNESCO ho tiež uznalo za medzinárodnú biosférickú rezerváciu, čo podčiarkuje jeho globálny význam pre biodiverzitu. Teraz si povedzme niečo o hlavnej hviezde programu, o strome Joshua, odborne nazývanom Yucca brevifolia. Napriek názvu to v skutočnosti nie je strom, je to monokotyledón, čo znamená, že má bližšie k trávam a ľaliam než k dubu alebo borovici. Legenda hovorí, že mormónski osadníci v 19. storočí pomenovali túto rastlinu po biblickej postave Jozuovi, pretože v jej vystretých vetvách videli ramená, ktoré ich vedú na západ. Tieto stromy rastú pomaly, v priemere len 2 až 7 cm za rok. Hoci sa väčšina z nich dožíva približne 150 rokov, niektorí starší giganti v parku majú podľa odhadov viac ako 500 alebo dokonca 1000 rokov. Jednou z najfascinujúcejších vecí je ich stratégia prežitia. Spoliehajú sa na vzájomný vzťah s jediným druhom hmyzu, s moľou jukovou. Táto moľa je jediným tvorom, ktorý dokáže strom Joshua opeliť a strom mu na oplátku poskytuje útočisko a potravu pre jeho larvy. Bez mole by neboli stromy a bez stromov by nebola moľa. Okrem flóry je park aj ihriskom z kameňa. Obrovské balvany, ktoré tu vidíte, niektoré vyzerajú, ako by ich na seba naskladali obry, sú v skutočnosti výsledkom chladnutia magmy pod zemou pred viac ako 100 miliónmi rokov. Erózia postupne odstránila povrchovú pôdu a zanechala po sebe tieto ostrovné hory. Tu je niekoľko zaujímavostí, ktoré ste možno nevedeli. Poprvé, je to Mekka horolezcov. S viac ako 8000 vytýčenými lezeckými cestami ide o jednu z popredných svetových destinácií pre skalné lezenie. Po druhé, nočná obloha je tu legendárna. Park je certifikovaným medzinárodným parkom tmavej oblohy. Keďže ho pred svetlami miest chránia hory, Mliečnú dráhu tu môžete vidieť s neuveriteľnou jasnosťou. A nakoniec, park má aj svojich dávnych obyvateľov. Fosílie nájdené na tomto území dokazujú, že počas poslednej doby ľadovej bol park domovom mamutov, obrovských pozemných lenochodov a dokonca aj ťav. Ak plánujete návštevu, určite nebudete sami. V posledných rokoch popularita Joshua Tree prudko vzrástla. V roku 2024 navštívili park takmer 3 milióny ľudí. Aby ste sa vyhli dávom, mnohí odporúčajú návštevu počas jarnej alebo jesennej sezóny, keď sú teploty najpríjemnejšie. Vstup do parku je možný 3 hlavnými bránami. Západným vstupom pri dedinke Joshua Tree, severným vstupom 29 Palms a južným vstupom pri Cottonwood Spring. Nezabudnite, že ide o drsné prostredie. Vo vnútri parku nie je takmer žiadny mobilný signál a letné teploty môžu bežne presiahnuť 40 stupňov Celzia.
vždy so sebou noste viac vody, než si myslíte, že budete potrebovať. Joshua Tree je viac než len miesto pre peknú fotku. Je to dôkaz odolnosti života v jednom z najdrsnejších prostredí na planéte. Či už ste tu preto, aby ste zdolali žulovú stenu, pozorovali hviezdy, alebo len ticho sedeli medzi pokrútenými jukami. Je to miesto, ktoré vo vás zostane ešte dlho potom, čo sa vám z topánok vypráši púštny prach. Ale toto je v piči. Tak dneska Grand Canyon nebude, ale ak nápočujeme, Marek už sa nezaujíma. Budeme sa tu modliť a budeme sa opakovať. Grand Canyon, príbeh vpísaný do kameňa. Vitajte na mieste, ktoré berie dých a popiera všetky predstavy o mierke. Národný park Grand Canyon v Arizone nie je len hlboká priepasť v zemi. Je to otvorená kniha dejín našej planéty, monument sily prírody a jedno z najuznávanejších prírodných diel sveta. Tento kaňon je gigantický. Meria takmer 450 kilometrov na dĺžku a v niektorých bodoch dosahuje šírku až 29 kilometrov. Keď stojíte na jeho okraji, pozeráte sa na krajinu, ktorá je taká rozľahlá, že ľudské oko má problém správne odhadnúť vzdialenosti. Je to miesto, kde sa čas zastavil v milióny rokov starých vrstvách skál, zatiaľ čo dole neustále pulzuje životodárna tepna celého regiónu. Rieka Colorado. Cesta k ochrane tohto unikátu nebola jednoduchá. Hoci bol Grand Canyon známy už dávno, oficiálnym národným parkom sa stal až 26. februára 1919. Výrazne k tomu prispel prezident Theodore Roosevelt, ktorý bol týmto miestom fascinovaný. Dnes je park zapísaný v zozname Svetového dedičstva UNESCO a jeho rozloha dosahuje úctyhodných 4926 km². Vznik kaňonu je fascinujúcim geologickým detektívom, hoci samotné skaly na dne, známe ako Vishnu schist, majú neuveriteľných 1,8 až 2 miliardy rokov. Samotný kaňon je relatívne mladý. Rieka Colorado ho začala hlbiť približne pred 5 až 6 miliónmi rokov. Predstavte si to ako neustálu, trpezlivú prácu vody, ktorá sa v kombinácii s vetrom a eróziou prerezávala cez Colorado Plateau ako nôž cez maslo.
Rieka tu dodnes prúdi v priemernom tempe 6 km za hodinu. V hĺbke, ktorá dosahuje priemerne 12 metrov, a v najhlbších miestach až 26 metrov, prenáša obrovské množstvo sedimentov, čím neustále prehlbuje dno kaňónu. To, čo mnohých návštevníkov prekvapí najviac, je extrémna vertikálna rozmanitosť. Rozdiel medzi najvyšším a najnižším bodom je priam šokujúci. Najvyšším bodom parku je Point Imperial s nadmorskou výškou približne 2680 metrov. Naopak, dno pri rieke Colorado leží len v necelých 730 metroch nad morom. Tento výškový rozdiel takmer 2 kilometrov znamená, že pri zostupe do kaňonu prechádzate cez niekoľko klimatických pásiem, od ihličnatých lesov na okraji až po horúcu, suchú púšť na dne. Klíma v Grand Canyone je nevyspytateľná. Možno vás prekvapí, že aj na konci apríla tu môžete zažiť husté sneženie a mrazivý vietor. Dôvodom je práve vysoká nadmorská výška okrajov kaňonu. South Rim leží vo výške okolo 2100 metrov, čo je viac ako mnohé tatranské štíty. V tejto výške sa priemerné nočné teploty v apríli stále pohybujú okolo nuly. Zatiaľ čo na dne kaňonu je o 10 až 15 stupňov teplejšie a už tam kvitnú púšne kvety. Hore na okraji sa môžu stále sypať vločky snehu. Biely sneh, kontrastujúci s červenými vrstvami skál, vytvára jednu z najkrajších scenérií sveta. Tu je niekoľko zaujímavostí, ktoré doplňajú tento div prírody. Po prvé, park je domovom fascinujúcich zvierat. Nad kaňonom môžete uvidieť krúžiť kalifornské kondory, jedny z najvzácnejších vtákov sveta s rozpätím krídel až 3 metre. Priamo na okrajoch kaňonu v tieni borovíc však bežne stretnete aj veľké cicavce. Často sú to jelene sika alebo jelene jeleníky, ktoré sa pokojne pasú v blízkosti turistických chodníkov a dodávajú drsnej skalnatej krajine jemnejší ráz. Okrem nich tu žije ďalších 90 druhov cicavcov a stovky druhov vtákov. Po druhé, nočná obloha a čistota vzduchu. Vzduch v Grand Canyone patrí k najčistejším v celých Spojených štátoch, čo umožňuje viditeľnosť na desiatky kilometrov. V noci sa park mení na raj astronómov, kde je Mliečna dráha viditeľná tak jasne, že osvetľuje okraje skál. A po tretie, ľudská stopa v hĺbke. V kaňone sa nachádza dedina Supaj, kde žije kmeň Havasupaj. Je to jediné miesto v Spojených štátoch amerických, kde sa pošta stále doručuje pomocou mulíc, pretože tam nevedie žiadna spevnená cesta. Grand Canyon nám pripomína našu vlastnú pominuteľnosť. Je to monumentálny dôkaz toho, čo dokáže voda, čas a vytrvalosť. Ak sa tam ocitnete v apríli a začne na vás padať sneh, nezúfajte. Práve vtedy uvidíte tvár kaňonu, ktorú väčšina turistov nikdy nezažije. Tichú, bielu a nekonečne majestátnu.
Horseshoe Bend. Dokonalá symetria prírody. Len kúsok od mesta Page v Arizóne sa nachádza jeden z najfotografovanejších riečnych meandrov na svete. Horseshoe Bend. Svoj názov dostal podľa ikonického tvaru konskej podkovy, ktorú tu do pieskovca trpezlivo vytesala rieka Colorado. Hoci sa nachádza len pár kilometrov od Grand Canyonu, ponúka úplne iný pohľad. Tu stojíte priamo nad priepasťou a sledujete dokonalú geometriu prírody. Vyhliadka leží v nadmorskej výške približne 1300 metrov a kolmý zráz k hladine rieky meria 300 metrov. Pre lepšiu predstavu je to výška, do ktorej by sa trikrát nad seba zmestila socha Slobody. Kontrast medzi sito-oranžovým pieskovcom a smaragdovo-zelenou vodou vytvára vizuálne divadlo, ktoré sa mení s každou hodinou dňa. Rieka tu tečie pokojne, pretože sa nachádza v oblasti Glen Canyonu, tesne pod priehradou. Zaujímavosťou je, že toto miesto nespravuje Správa národných parkov, ale mesto Page v spolupráci s kmeňom Navahov. Skaly sú bohaté na železo a mangán, čo im dodáva ich charakteristickú ohnivú farbu. Aj keď ide o púšť, počasie vie prekvapiť. V lete teploty atakujú 40 stupňov, zatiaľ čo v zime môže piesok pokryť jemný poprašok snehu. Je to monumentálny dôkaz sily jedného jediného toku. Antelope Canyon, symfónia svetla a pieskovca. Vitajte na jednom z najmagickejších miest amerického juhozápadu. Antelope Canyon, nachádzajúci sa v Arizone blízko mesta Page, nie je klasickým národným parkom pod federálnou správou. Je to kmeňový park národa Navahov, miesto hlbokej spirituálnej hodnoty a geologický unikát, ktorý nemá na svete obdobu. Na rozdiel od monumentálnych rozmerov Grand Canyonu vás tu čaká intímny zážitok v úzkých chodbách, ktoré do oranžového pieskovca vytesala voda a čas. Príbeh ochrany a správy tohto miesta je úzko spätý s pôvodnými obyvateľmi. Antelope Canyon bol oficiálne vyhlásený za kmeňový park Navahov v roku 1997. Odvtedy je prístupný výhradne so sprievodcom, čím sa zabezpečuje nielen bezpečnosť návštevníkov, ale najmä ochrana tohto krehkého prostredia. Pre Navahov je kaňon posvätným miestom, ku ktorému pristupujú s rovnakou úctou ako k chrámu. Každých 4 až 5 rokov sa v kaňone konajú obrady vďakyzdania za dary prírody. Vznik tohto miesta je fascinujúcim príkladom sily prírody. Antelope Canyon je tzv. Štrbinový kaňon, ktorý vznikol eróziou pieskovca typu Navajo Sandstone. Hlavným architektom tu nebola rieka, ale bleskové povodne. Počas monzúnových období steká dažďová voda z náhornej plošiny do úzkych štrbín, kde naberá obrovskú rýchlosť a silu. Spolu s pieskom, ktorý voda unáša, brusí steny kaňonu do hladkých, vlnitých tvarov, ktoré pripomínajú zamrznutý pohyb vody v kameni. Celková dĺžka horného kaňonu je približne 200 metrov, zatiaľ čo dolný kaňon je o niečo dlhší a členitejší, meria zhruba 400 metrov. Pokiaľ ide o podnebie a podmienky na návštevu, Antelope Canyon sa nachádza v nadmorskej výške približne 1100 metrov. To znamená, že aj tu sú rozdiely teplôt značné. V lete sa teploty v oblasti bežne šplhajú nad 40 stupňov Celzia, no v hĺbke kaňonu býva vzduch o niečo chladnejší. V zime a počas skorej jary, napríklad v apríli, vás môžu prekvapiť chladné rána s teplotami blízko nulu. Práve vtedy, podobne ako v Grand Canyonu, môžete zažiť vzácny moment, keď oranžové skaly popráši biely sneh
čo vytvára neuveriteľný vizuálny kontrast. Tu je niekoľko zaujímavostí, ktoré robia toto miesto výnimočným. Prvou je svetelný fenomén. Horný Antelope Canyon je známy svojimi svetelnými stĺpmi, ktoré vznikajú, keď slnečné lúče prenikajú cez úzke otvory v hornej časti kaňonu a dopadajú na dno. Tento úkaz je najlepšie viditeľný v letných mesiacoch okolo poludnia. V dolnom kaňone zase svetlo vytvára nekonečnú hru farieb. Od jemnej žltej cez oranžovú až po sítu fialovú. Druhou zaujímavosťou sú obyvatelia tejto oblasti. Hoci sa kaňon zdá byť nehostinný, v okolí môžete naraziť na púštne zvieratá, ako sú kojoty, zajace, ušatem alebo rôzne druhy jašteríc. Svoj názov kaňon dostal podľa vidlorohov amerických, ktoré sa tu kedysi voľne pásli a ktoré si prví návštevníci mýlili s antilopami. Treťou dôležitou informáciou je bezpečnosť. Bleskové povodne sú tu reálnym rizikom aj dnes. Stačí, ak prší desiatky kilometrov ďaleko a kaňon sa môže v priebehu pár minút naplniť vodou. Práve preto je vstup povolený len s certifikovaným sprievodcom, ktorý sleduje radar a stav počasia. Návštevnosť kaňonu v posledných rokoch extrémne narástla. Ročne sem zavítajú stovky tisíc ľudí, pričom najpopulárnejšie časy bývajú vypredané mesiace dopredu. Ak plánujete návštevu, pripravte sa na to, že vo vnútri sa pohybuje veľké množstvo ľudí, no magická atmosféra miesta to bohato vyvažuje. Antelope Canyon je miestom, kde sa čas počíta v miliónoch rokov erózie, ale svetlo sa mení v každej sekunde. Je to galéria vytvorená vodou, ktorú žiadny človek nedokáže napodobniť. Či už ho navštívite v horúcom lete, alebo v chladnom apríli. Odnesiete si odtiaľto pocit, že ste videli jedno z najväčších umeleckých diel prírody. Ďakujem za pozornosť a prajem vám nezabudnutelné zábery z tohto kamenného sna. Aha. Šport. Ja. No to, čo sme videli, tie kontajnery, to sú one. Buď nejaké nápustné objekty, alebo... Tam sa aj podpáde nejaký turbín. Tuto pôjdeme, tu je parkovisko, to je visitor centrum. Ale že tam sa bude dať na Brazílii. Monument Valley, ikona divokého západu. Vitajte na mieste, ktoré sa stalo synonymom pre slobodu a nekonečné obzory amerického západu. Monument Valley, nachádzajúce sa na hranici štátov Arizona a Utah, nie je národným parkom v tradičnom zmysle slova. Podobne ako Antelope Canyon, aj toto územie patrí pod správu národa Navahov a oficiálne sa nazýva Park kmeňa Navahov v Monument Valley. Ak ste niekedy videli klasický western alebo dobrodružný film, pravdepodobne ste sa na túto krajinu už pozerali. Jej siluety sú tak hlboko vpísané do svetovej kinematografie, že pri prvom pohľade naživo budete mať pocit, že sa vraciate niekam, čo už dávno poznáte. Tento park bol oficiálne založený v roku 1958. Jeho ochrana je pre Navahov kľúčová, pretože údolie nie je len turistickou atrakciou, ale domovom, ktorý obývajú po celé generácie. Celková rozloha parku presahuje 39 000 akrov, čo je približne 158 km štvorcových.
Celá oblasť sa nachádza v nadmorskej výške približne 1500 až 1800 metrov nad morom, čo z nej robí súčasť vysokej púšte Colorado Plateau. Geologický príbeh Monument Valley sa začal písať pred stovkami miliónov rokov. Červené pieskovcové monumenty, ktoré tu vidíme dnes, sú pozostatkami starobilej náhornej plošiny. Pôvodne bolo celé toto územie rovinaté, no milióny rokov erózie vetrom a vodou postupne odnášali mäkšie vrstvy hornín. To, čo zostalo, sú masívne monolity, svedkovia obrovskej sily prírody. Tieto útvary sa delia na tri hlavné typy. Prvým sú tzv. Mesy, čo sú široké plošiny s plochým vrcholom. Druhým typom sú bats, teda menšie kopce s výraznými zvislými stenami. A tretím sú ihly, čo sú štíhle kamenné veže, ktoré sa šplhia k oblohe. Najvyššie z týchto monumentov dosahujú výšku až 300 metrov nad dnom údolia. Podnebie v Monument Valley je drsné a premenlivé. Keďže ide o vysokohorskú púšť, teplotné rozdiely medzi dňom a nocou môžu byť extrémne. V letných mesiacoch tu teploty bežne dosahujú 35 stupňov Celzia, no vzduch zostáva suchý. V zimnom období, skoro na jar, teda aj v apríli, je počasie nevyspytateľné. Nie je ničím výnimočným, ak sa nad červenými pieskovcami preženie snehová búrka. Pohľad na jasne červené skály, pokryté bielým snehom, je pre fotografov vzácnym darom, ktorý zvýrazňuje textúry a hĺbku krajiny. Práve táto nadmorská výška spôsobuje, že aj keď v nižšie položených častiach Arizóny už vládne leto, tu v Monument Valley vás v apríli môže mrazivý vietor prinútiť siahnuť po teplej bunde. Z hľadiska zaujímavosti a fauny je údolie prekvapivo živé. Hoci sa krajina zdá byť pustá, je domovom pre kojoty, púštne králiky a divoké kone, ktoré sa občas voľne potulujú medzi monumentmi. Pre Navahov má každá skala svoj význam a meno. Možno najznámejšie sú monumenty Mitten Buttes, ktoré pripomínajú obrovské palčiaky. Podľa tradície majú tieto rukavice pripomínať ľuďom, že duchovia strážia krajinu a zanechávajú v nej svoje stopy. Kinematografická história údolia je samostatnou kapitolou. Režisér John Ford tu nakrútil mnoho svojich najslávnejších filmov s Johnom Wayneom, čím vytvoril obraz amerického kouboja, ktorý dodnes pozná celý svet. Jedno z najznámejších miest v údolí sa dokonca volá John Ford's Point. Ďalším slávnym miestom je cesta číslo 163, známa ako Forrest Gump Point. Práve tu sa odohrala slávna scéna, v ktorej Forrest Gump počas svojho behu naprieč Amerikou zrazu zastal a rozhodol sa ísť domov. Tento ikonický výhľad na priamu cestu smerujúcu k majestátnym skalám ročne priláka tisíce návštevníkov, ktorí si chcú zopakovať túto legendárnu scénu. Dnes navštíví Monument Valley približne 400 000 ľudí ročne. Hoci je hlavná 17-míľová okružná cesta prístupná aj pre bežné autá, mnohé z najkrajších častí údolia uvidíte len počas organizovaných túr so sprievodcom z kmeňa Navahov. Tieto túry vás zavedú k skalným oblúkom a starobilým petroglyfom, ktoré rozprávajú príbehy ľudí, ktorí tu žili dávno pred nami. Pri návšteve treba mať na pamäti, že v parku platia prísne pravidlá. Je zakázané liesť na monumenty a celá oblasť je pre Navahov posvätná. Služby v okolí sú obmedzené, no práve to dodáva miestu pocit autentickosti. Jediný hotel priamo v parku, hotel The View, je navrhnutý tak, aby splýval s krajinou a z každej izby ponúkal výhľad na východ slnka nad monumentmi. Monument Valley nie je len o skalách a piesku. Je to miesto, kde sa stretáva geológia s mytológiou a filmová história s každodenným životom pôvodných obyvateľov. Keď tam budete stáť v tichu púšte, možno ucítite tú istú pokoru, akú cítili generácie pred vami. Či už ho uvidíte zaliate slnkom alebo pod aprílovým snehom. Monument Valley vám pripomenie,
že skutočná veľkosť nepotrebuje slová. Ďakujem za pozornosť a prajem vám, aby vaše zábery z tohto údolia zachytili aspoň kúsok z jeho nekonečnej majestátnosti. Zara je tam. A včera to bolo, že bol Bulgárii. Zara a Gucci. To je taká indiánska vesnica. To je u Opačov. Martinky sú pozadí. Viem koho. Míša Bíra. Prsty a 4 prsty, alebo dlaň takto. Hej, dlane. Ty kokos, krásne. Národný park Arches, brány vytesané do času, vitajte v mieste, kde sa kameň mení na umenie a kde zákony gravitácie akoby strácali svoju moc. Národný park Arches, nachádzajúci sa v srdci východného Utahu, nedaleko mesta Moab, je domovom najväčšej koncentrácie prírodných kamenných oblúkov na svete. Je to krajina, kde sa červený pieskovec krúti do fantastických tvárov a kde ticho púšte rozpráva príbehy staré milióny rokov. Tento park nie je len turistickým cieľom, je to geologický zázrak, ktorý nám pripomína, že aj to najtvrdšie bralo sa poddá trpezlivému dotyku vody a vetra. Cesta k dnešnej podobe Národného parku sa začala písať 12. apríla 1929, kedy ho prezident Herbert Hoover vyhlásil za národnú pamiatku. V tom čase išlo o odľahlú a takmer neznámu oblasť, ktorú navštevovalo len pár dobrodruhov. Trvalo však ďalšie 10 ročia, kým 12. novembra 1971 získal štatút Národného parku. Za tento posun vďačíme najmä aktivistom a spisovateľom, ako bol Edward Abbey, ktorý v parku pracoval ako strážca a napísal o ňom kultovú knihu Púštny pustovník. Dnes sa Arches rozprestiera na rozlohe približne 76 000 akrov, čo predstavuje zhruba 310 kilometrov štvorcových. Hoci sa rozlohou radí k menším americkým parkom, jeho hustota prírodných úkazov je bezkonkurenčná. Nachádza sa tu viac ako 2000 zdokumentovaných kamenných oblúkov, od drobných otvorov až po kolosálne štruktúry presahujúce dĺžku 90 metrov. Aby sme pochopili, prečo sa práve tu nachádza toľko oblúkov, musíme sa pozrieť hlboko pod zemský povrch do obdobia pred 300 miliónmi rokov. Vtedy bolo toto územie zaplavené morom, ktoré po svojom odparení zanechalo tisíce metrov hrubú vrstvu soli, známu ako formácia Paradox. Táto soľná vrstva sa pod obrovským tlakom neskorších usadenín začala správať ako plastická hmota.
Keďže soľ má nižšiu hustotu než okolitý pieskovec, začala stúpať nahor, pričom vrchné vrstvy hornín ohýbala a lámala. Keď sa soľ neskôr vplyvom podzemnej vody rozpustila, vrstvy pieskovca sa prepadli, čím vzniklo údolie Salt Valley. Práve na okrajoch tohto údolia zostali stáť vertikálne steny pieskovca, ktoré erózia začala brúsiť do podoby dnešných oblúkov. Tento proces trval milióny rokov a prebieha neustále aj v tejto sekunde. Klíma v Národnom parku Arches je definovaná jeho polohou vo vysokej púšti Colorado Plateau. Priemerná nadmorská výška parku sa pohybuje okolo 1600 metrov nad morom, čo so sebou prináša extrémne teplotné výkyvy. V letných mesiacoch od júna do augusta teploty bežne prekračujú 40 stupňov Celzia a slnko tu páli s obrovskou intenzitou, pričom skaly sálajú teplo ešte dlho po západe slnka. Naopak, v zime teploty klesajú hlboko pod nulu. Ak navštívite Arches v apríli, čo je jeden z najobľúbenejších mesiacov pre návštevu, zažijete veľmi dynamické počasie. Denné teploty sú ideálne na turistiku, zvyčajne okolo 15 až 20 stupňov, no noci zostávajú mrazivé a často klesajú k bodu mrazu. Práve v apríli môžete zažiť fascinujúci moment, kedy sa nad oranžovými oblúkmi preženie snehová prehánka. Sneh v Arches nie je len vizuálnym bonusom, je to kľúčový prvok erózie. Voda zo snehu vteká do prasklín v skale, kde v noci zamrzne. Zväčší svoj objem a pôsobí ako klin, ktorý odlamuje kusy kameňa. Fauna a flóra v parku sú príkladom dokonalej adaptácie na extrémne sucho. Mnohé zvieratá sú aktívne najmä v noci alebo počas svitania a súmraku, aby ušetrili vzácnu energiu a vodu. Môžete tu naraziť na pumu americkú, kojoty alebo líšky. Často uvidíte aj jeleníky, ktoré sa pasú v blízkosti ciest, najmä v skorých ranných hodinách. Medzi ikonických obyvateľov patrí ovca hruborohá, ktorú môžete vidieť na strmých zrázoch v oblasti rieky Colorado. Z rastlín tu dominuje borovica pinion a borievka utarská. Tieto stromy majú špeciálne upravené koreňové systémy a dokážu prežiť aj dlhé obdobia sucha tým, že obetujú niektoré svoje vetvy, aby udržali zvyšok stromu nažive. Dôležitou súčasťou ekosystému je biologická pôdna kôra. Ide o živý čierny povlak na piesku, tvorený kyanobaktériami, lišajníkmi a machmi. Táto kôra je základom života v púšti, pretože zabraňuje erózii piesku a fixuje dusík potrebný pre rastliny. Preto je v parku životne dôležité dodržiavať pravidlo, aby ste kráčali len po vyznačených chodníkoch alebo po skalách, kde táto kôra nerastie. Park ponúka niekoľko ikonických oblastí, z ktorých každá si vyžaduje dostatok času na objavovanie. Tou najslávnejšou je nepochybne Delicate Arch. Tento oblúk stojí samostatne na okraji prírodného amfiteátra a stal sa symbolom celého štátu Utah. Cesta k nemu meria približne 5 kilometrov, tam aj späť, a vedie cez otvorené skalné plochy, ktoré môžu byť v lete veľmi vyčerpávajúce. Samotný oblúk má výšku 14 metrov a šírku 10 metrov. Pohľad naň pri západe slnka, kedy skala mení farbu z oranžovej na síto, červenú až purpurovú, patrí k najsilnejším vizuálnym zážitkom na svete. Zaujímavosťou je, že kovboji tento oblúk v minulosti nazývali nohavice starej dievky, kým dostal svoj dnešný vznešenejší názov. Ďalšou významnou oblasťou je Devil's Garden, čo je najsevernejšia časť parku prístupná autom. Tu sa nachádza Landscape Arc, najdlhší prírodný oblúk v Severnej Amerike, ktorý meria úctyhodných 93 metrov na šírku. Keď pod ním stojíte, máte pocit, že každú chvíľu musí spadnúť, pretože v najúžšom bode má hrúbku len necelé 2 metre. Ak sa vydáte ďalej po náročnejšom chodníku, dostanete sa k Double O Arch alebo k úzkému skalnému výbežku Black Arch Overlook,
odkiaľ uvidíte park z úplne inej perspektívy. Celá táto trasa v Diablovej záhrade má dĺžku viac ako 11 kilometrov a vyžaduje si dobrú fyzickú kondíciu a dostatok vody. Oblasť Windows Section, známa aj ako okná, je ideálna pre rodiny a fotografov. Tu nájdete oblúky North Window a South Window, ktoré sú oddelené masívnym skalným nosom. Ak sa postavíte na správne miesto, môžete cez tieto okná vidieť vzdialené pohorie La Salle Mountains, ktorého vrcholy sú pokryté snehom takmer počas celého roka. Tento kontrast medzi zasneženými trojtisícovkami a horúcou červenou púšťou je typickým obrazom východného Utahu. Hneď oproti sa nachádza Turret Arch a neďaleko odtiaľ populárny Double Arch, kde sa nakrúcala úvodná scéna filmu Indiana Jones a posledná krížová výprava. Z hľadiska návštevnosti sa Arches stal v poslednom desaťročí obeťou vlastnej krásy. Ročne ním prejde viac ako 1,5 milióna návštevníkov. To viedlo k zavedeniu povinného rezervačného systému na vstup do parku počas hlavnej sezóny od apríla do októbra. Bez vopred kúpenej miestenky na konkrétny čas sa do parku nedostanete, čo pomáha regulovať dopravu a chrániť krehkú infraštruktúru. Park je otvorený 24 hodín denne, čo využívajú najmä milovníci nočnej oblohy. Keďže Arches je certifikovaným parkom tmavej oblohy, absencia svetelného znečistenia tu umožňuje vidieť Mliečnu dráhu s neuveriteľnou čistotou. Sledovanie hviezd cez siluety kamenných oblúkov je nezabudnutelný zážitok, ktorý vás prepojí s vesmírom. Pri návšteve treba pamätať na bezpečnosť a etiku pohybu v prírode. Púšť je krásna, ale neodpúšťa chyby. Dehydratácia a úpal sú najčastejšími problémami, s ktorými sa turisti stretávajú. Odporúča sa piť aspoň 4 litre vody denne. Taktiež je dôležité rešpektovať ticho a pokoj miesta. Stohy kameňov, ktoré občas turisti stavajú pozdĺž ciest, sú v parku nežiaduce, pretože môžu zmiasť iných turistov a narúšajú prirodzený vzhľad krajiny. V Arches platí heslo, že si máte odniesť len fotografie a nechať za sebou len stopy na vyznačených chodníkoch. Návšteva Arches nie je len o turistike, je to lekcia o trpezlivosti prírody a o jej neustálej premene. Každý oblúk, ktorý dnes vidíme, je v určitom štádiu svojho zániku. Od okamihu, kedy sa v pieskovcovej stene vytvoril malý otvor, až po chvíľu, kedy sa klenba pod vlastnou váhou zrúti, ubehnú tisíce rokov. Človek tu nadobúda pocit vlastnej pominuteľnosti v porovnaní s týmito monolitmi. Práve táto krehkosť robí park výnimočným. Vieme, že oblúky tu nebudú navždy, čo nás núti vážiť si ich prítomnosť ešte viac. Tento park je dôkazom toho, že aj tie najdrsnejšie podmienky môžu vytvoriť niečo neuveriteľne jemné a estetické. Keď budete kráčať po prachu, ktorý kedysi býval pevnou skalou, spomeňte si na silu, ktorá toto všetko vytvorila. Je to tichá sila vody, ničivá moc mrazu a nekonečná trpezlivosť času. Arches sú bránami do histórie našej planéty, ktoré zostávajú otvorené pre každého, kto je ochotný spomaliť, stíšiť sa a načúvať ich tichému kamennému hlasu v srdci Utahu.
mobil. Ale ja natáčam. Národný park Bryce Canyon. Kamenný les v objatí mrazu. Vitajte na mieste, ktoré popiera všetky pozemské pravidlá architektúry. Národný park Bryce Canyon, nachádzajúci sa v južnom Utahu, nie je v skutočnosti kanionom v pravom zmysle slova. Je to gigantický prírodný amfiteáter vytesaný do okraja náhornej plošiny Paunsaugund. To, čo ho robí svetovým unikátom, sú tisíce štíhlych kamenných väží známych ako hudús. Tieto útvary, pripomínajúce skamenené postavy, vytvárajú najväčšiu koncentráciu podobných štruktúr na celej našej planéte. Keď stojíte na okraji a hľadíte do hlbín amfiteátra, máte pocit, že sa pozeráte na obrovské kamenné vojsko, ktoré tu ticho stráži tajomstvá času. História ochrany tohto územia sa začala písať 8. júna 1923, kedy bol Bryce Canyon vyhlásený za národnú pamiatku. O 5 rokov neskôr, 25. februára 1928, získal oficiálny štatút Národného parku. Svoje meno nesie po mormonskom pionierovi Ebenezerovi Bryceovi, ktorý sa tu usadil v roku 1875. Bryce bol známy svojim pragmatickým pohľadom na tento prírodný div, slávne o ňom vyhlásil, že je to strašné miesto na stratenie kravy. Pred ním však túto oblasť obývali ľudia z kmeňa Paiute, ktorí tu zanechali hlboké stopy svojej kultúry a mytológie. Dnes sa park rozprestiera na rozlohe takmer 36 000 akrov, čo je približne 145 km štvorcových. Hoci patrí k menším americkým parkom, jeho vizuálna intenzita je ohromujúca. Geologický pôvod Bryce Canyonu je úzko spätý s vodou a extrémnym striedaním teplôt. Skály, ktoré dnes obdivujeme, sú súčasťou formácie Claron a vznikali pred 40 až 60 miliónmi rokov v obrovskom systéme jazier a riečnych nánosov. Usadeniny vápenca, bahna a piesku vytvorili vrstvy rôznej tvrdosti a farby, pričom oxidy železa im dodali typické odtiene červenej, oranžovej a ružovej. Hlavným nástrojom, ktorý vyrezal dnešné veže húdus, je mráz. V Bryce Canyone dochádza k cyklu zamrzania a rozmrzania vody až 200 nocí v roku. Voda cez deň vteká do prasklín v skale, v noci zamrzne, zväčší svoj objem o 9% a s obrovskou silou rozlamuje kameň. Tento proces, známy ako mrazové zvetrávanie, prebieha neúnavne každú zimu. Kyslá dažďová voda následne pomaly rozpúšťa vápenec a odplavuje uvoľnený materiál, čím vytvára tie neuveriteľné tvary, ktoré pripomínajú totémy ihly alebo postavy v dlhých plášťoch. Nadmorská výška parku je kľúčovým faktorom, ktorý ovplyvňuje všetko živé aj neživé. Bryce Canyon leží oveľa vyššie ako susedné parky Zion alebo Arches. Okraj amfiteátra sa nachádza v nadmorskej výške od 2400 do 2700 metrov nad morom. To znamená, že klíma je tu výrazne chladnejšia a vzduch je redší. Ak navštívite park v apríli, musíte byť pripravení na pravú vysokohorskú jar. Denné teploty sa môžu vyšplhať na príjemných 10 až 15 stupňov Celzia. No ako náhle slnko zapadne, teplota prudko klesá hlboko pod nulu. Snehové prehánky sú v apríli úplne bežné a často pokryjú oranžové veže bielou perinou. Práve tento kontrast medzi bielým snehom, jasne oranžovým vápencom a sitozelenými borovicami robí z apríla jeden z najfotogenickejších mesiacov v roku. Vzduch je v tejto výške neuveriteľne čistý, čo umožňuje za dobrého počasia viditeľnosť až na vzdialenosť 200 km, pričom na obzore môžete vidieť pohorie Navajo Mountain v Arizone. Život v tomto kamennom lese je prispôsobený drsným podmienkam a vysokohorskému prostrediu. V nižších polohách parku dominujú borovice pinion a borievky. No na okraji náhornej plošiny nájdete majestátne borovice ponderosa a
ktoré dorastajú do obrovských rozmerov a ich kôra vonia po vanilkem alebo maslových sušienkach. Jedným z najvzácnejších stromov je borovica osinatá, známa ako Bristleton pine. Niektoré z týchto pokrútených stromov v parku majú viac ako 1600 rokov a patria k najstarším žijúcim organizmom na svete. Ich schopnosť prežiť v chudobnej pôde a neustálom vetre je fascinujúcim príkladom odolnosti života. Fauna je tu rovnako pestrá. Môžete tu stretnúť jelene jeleníky, ktoré sa často pasú priamo pri hlavnej ceste, alebo vidlorohy americké, ktoré sú najrýchlejšími suchozemskými cicavcami západnej pologule. Vzácnym obyvateľom je aj sisel stepný, ktorý je kriticky ohrozeným druhom a v Bryce Canyonu našiel jedno zo svojich posledných útočísk. Nad hlavami návštevníkov často krúžia sojky chochlaté so svojím sítomodrým perím, ktoré sa ozývajú prenikavým krikom, alebo majestátne drávce, ktoré využívajú stúpavé prúdy teplého vzduchu stúpajúceho z hlbín amfiteátra. Pre návštevníkov ponúka park prepracovaný systém vyhliadok a turistických chodníkov, ktoré sú rozdelené podľa náročnosti. Hlavná trasa vedie pozdĺž okraja amfiteátra a spája najdôležitejšie miesta ako Sunrise Point, Sunset Point, Inspiration Point a Bryce Point. Každá z týchto zastávok ponúka iný uhol pohľadu na labyrint veží a meniacu sa hru tieňov počas dňa. Ak však chcete Bryce Canyon skutočne zažiť, musíte zostúpiť pod jeho okraj a ponoriť sa dovnútra tejto kamennej katedrály. Chodník Navajo Loop vás zavedie do úzkych skalných chodieb, ako je napríklad slávna Wall Street. Tu steny siahajú do výšky desiatok metrov a medzi nimi rastú storočné stromy, hľadajúce cestu za slnečným svetlom. Ďalšou obľúbenou trasou je Queen's Garden Trail, ktorá je považovaná za najmenej náročný zostup do amfiteátra a vedie k útvaru, ktorý sa nápadne podobá na sochu kráľovnej Viktórie, stojacej v kráľovskej záhrade. Kombinácia týchto dvoch chodníkov vytvára okruh, ktorý vám umožní prejsť sa priamo medzi kamennými obrami a pocítiť ich skutočnú veľkosť z perspektívy zdola. Jedným z najväčších pokladov parku je jeho nočná obloha, ktorá patrí k najtmavším v Spojených štátoch. Bryce Canyon je medzinárodne uznávaným parkom tmavej oblohy a vďaka svojej vysokej nadmorskej výške a minimálnemu svetelnému znečisteniu ponúka pohľad na vesmír, aký v mestách už dávno neexistuje. Počas jasnej noci môžete vidieť tisíce hviezd, jasné planéty a široký pás Mliečnej dráhy, ktorý sa tiahne od obzoru po obzor. Park pravidelne organizuje astronomické programy pod vedením strážcov parku, kde vysvetľujú návštevníkom súhvezdia a starobilé mýty. Pre domorodých Američanov z kmeňa Paiute neboli Hoodoos len obyčajnými skalami. Podľa ich legendy to boli legendárni ľudia, ktorých boh Kojot potrestal za ich chamtivosť a premenil ich na kameň. Ich zamrznuté tváre pokryté červeným prachom tu zostali ako večné memento. Keď stojíte v tichu noci pod hviezdami a sledujete dlhé tiene veží, tieto legendy zrazu nadobúdajú reálne kontúry. Návštevnosť parku stabilne rastie a ročne prekračuje 2,5 milióna ľudí. Napriek tomu si Bryce Canyon zachováva pocit určitej odľahlosti a pokoja, najmä ak sa vyberiete na menej známe trasy v južnej časti parku, ako je napríklad Rainbow Point alebo Jovimpa Point. Tu, v najvyššom bode parku, vo výške 2707 metrov, uvidíte celú geologickú históriu regiónu. Tento pohľad je súčasťou tzv. Grand Staircase, teda veľkého schodiska. Je to obrovská séria geologických vrstiev, ktoré začínajú práve tu v Bryce Canyone ako najmladšia vrstva a postupne klesajú cez Zion až po najstaršie skály na dne Grand Canyon. Každý farebný stupeň týchto skál reprezentuje milióny rokov vývoja
zeme, záplav, erózie a tektonických pohybov. Pri plánovaní návštevy v apríli nezabúdajte na kvalitné vrstvené oblečenie a pevnú turistickú obuv. Chodníky pod okrajom môžu byť v tomto čase ešte pokryté ľadom alebo byť značne blatisté kvôli topiacemu sa snehu. Bezpečnosť je v tomto teréne prvoradá. Preto správa parku často odporúča používať turistické nesmeky na topánky, ktoré uľahčujú pohyb na šmykľavom povrchu. Netreba podceňovať ani ochranu pred slnkom, ktoré je v tejto nadmorskej výške veľmi intenzívne, aj keď je vzduch chladný. Bryce Canyon je miestom neustálej a nezastaviteľnej premeny. Hoodoos nie sú večné monumenty. Erózia ich neustále obrusuje tempom približne 1 meter za každých 100 rokov. Každých pár 10 ročí sa niektorá z veží pod vlastnou váhou zrúti. Zatiaľ čo hlbšie v stene amfiteátra sa pod vplyvom mrazu začína rodiť nová štrbina, z ktorej neskôr vznikne nové okno a nakoniec nová väža. Je to dynamický a živý proces, ktorý nám ukazuje, že príroda nikdy nespí a nič nie je definitívne. Návšteva tohto parku je hlbokým zážitkom, ktorý vás prinúti zamyslieť sa nad silou základných živlov a krehkou krásou pominuteľnosti. Či už budete sledovať prvý ranný lúč slnka, alebo sa budete brodiť aprílovým snehom v tieni oranžových stien, Bryce Canyon vo vás zanechá pocit úžasu a pokory. Tu je slaninový úsek. Zákaz približovania. Nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac vlastne nikdy nebolo lepšie, ako túto vlastne nádečne. Nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac vlastne nikdy nebolo lepšie, ako túto vlastne nádečne. Cez tunely pôjdeme, krásne výhľady. Zvané popíči. Už je 63. Majú najťažšie za sebou, teraz už... Národný park Zion, svätyňa v srdci červených skál. Vitajte na mieste, kde sa vertikálne steny stretávajú s oblohou a kde sila tečúcej vody vytvorila jeden z najúžasnejších kaňonov na svete. Národný park Zion, nachádzajúci sa v juhozápadnom Utahu, je miestom, ktoré v návštevníkoch vyvoláva pocit hlbokej pokory a úžasu. Na rozdiel od mnohých iných parkov, kde na krásu hľadíte z okraja dole,
Ve Zionu stojíte na dne kaňonu a vaše oči stúpajú po masívnych stenách z červeného a krémového pieskovca, ktoré sa šplhajú do výšky viac ako 800 metrov. Je to živá katedrála, kde rieka Virgin neustále pokračuje vo svojej milióny rokov trvajúcej práci, hlbiac cestu do samotného srdca náhornej plošiny. História ochrany tohto posvätného územia sa začala písať 31. júla 1909 pod názvom Mukuntuveap, čo v jazyku kmeňa Paiute znamená priamy kaňon. O 10 rokov neskôr bol park premenovaný na Zion mormonskými osadníkmi, pre ktorých bol tento kaňon miestom pokoja a duchovného útočiska pred vonkajším svetom. Dnes sa park rozprestiera na rozlohe takmer 150 000 akrov divokej a nespútanej prírody, ktorá chráni nielen geológiu, ale aj vzácny ekosystém vysokej púšte, kde sa stretávajú 3 rôzne geografické oblasti a vytvárajú unikátne podmienky pre život v tomto nehostinnom, no krásnom prostredí. Geologický príbeh Zionu je príbehom trpezlivosti a obrovského tlaku. Pred približne 190 miliónmi rokov bola táto oblasť súčasťou najväčšieho púštneho systému v histórii severnej pologule. Obrovské piesočné duny sa pod váhou vlastných vrstiev a vplyvom minerálov v podzemnej vode premenili na pevný pieskovec typu Navajo Sandstone. Tento pieskovec je známy svojim krížovým vrstvením, ktoré dodnes vizuálne zachytáva smer prastarých vetrov. Neskôr, pred približne 12 miliónmi rokov, tektonické pohyby zdvihli celú náhornú plošinu Colorado Plateau o 1000 metrov náhor. Toto zdvihnutie dalo rieke Virgin potrebný sklon a silu, aby sa začala prerezávať cez vrstvy pieskovca. Rieka Virgin dodnes odplavuje každý rok milióny tón sedimentov a prehlbuje káňon tempom približne 1 cm za 100 rokov. V geologickom čase je to bleskový proces, ktorý vytvoril tie najstrmšie a najhlbšie zárezy, aké v Utahu uvidíte, pričom každá vrstva skály rozpráva inú kapitolu o dávnych oceánoch a púšťach. Práve tu, uprostred tejto vertikálnej monumentálnosti, sa nachádza najznámejší bod celého parku, legendárny Angel's Landing. Ak hľadáte ten najúžasnejší výhľad, toto je miesto, kde sa vaša odvaha stretne s nekonečným priestorom. Výstup na Angel's Landing je považovaný za jednu z najnebezpečnejších, ale zároveň najkrajších túr na svete. Cesta začína kľukatými serpentínami, ktoré vás vynesú do výšky, kde sa začne otvárať dno kaňonu a hluk rieky pod vami začne pomaly utíchať. Avšak tá pravá dráma začína na poslednom úseku, ktorý vedie po úzkom skalnom hrebení. Tu sú do skaly upevnené masívne reťaze, ktorých sa musíte držať, pretože po oboch stranách vás delia stovky metrov hlboké priepasti od zeme. Každý krok na tomto exponovanom úseku vyžaduje maximálne sústredenie a rešpekt k výške. Keď však konečne dosiahnete vrchol tohto skalného trňa, čaká vás odmena v podobe panorámy, ktorá nemá obdobu. Stojíte na mieste, o ktorom sa kedysi hovorilo, že je také nedostupné, že na ňom môžu pristať iba anjeli. Celý kaňon Zion máte ako na dlani. Rieka Virgin sa pod vami kľukatí ako strieborná nitka a vy cítite silu vetra a obrovskú hĺbku priestoru, ktorá vás obklopuje zo všetkých strán. Tento výhľad nie je len o kráse, je o prekonaní vlastných hraníc uprostred divočiny. Nadmorská výška parku vytvára pestrú mozaiku mikroklím, kde na niekoľkých kilometroch prejdete z horúcej púšte do chladných ihličnatých lesov. Ak navštívite Zion v apríli, zažijete obdobie prebudzania a neuveriteľných kontrastov. Denné teploty v hlavnom kaňone sú veľmi príjemné, zvyčajne medzi 15 až 25 stupňami Celzia, čo je ideálne pre náročnú turistiku bez úmorných letných horúčav.
Avšak vo vyššie položených častiach a v úzkých bočných kaňonoch môže byť vzduch stále mrazivý. Apríl je tiež mesiacom, kedy sa topí sneh na okolitých planinách, čo znamená, že rieka Virgin dosahuje svoju najvyššiu hladinu a vodopády sa menia na hrmiace prúdy vody. Práve v apríli začínajú kvitnúť prvé púštne rastliny a topole v údolí sa obaľujú do sviežej, svetlozelenej farby. Pohľad na túto jarnú vegetáciu kontrastujúcu s tmavočervenými stenami, ktoré sú občas ešte poprášené aprílovým snehom, patrí k najsilnejším vizuálnym zážitkom, aké park ponúka. Je to čas, kedy sa púšť mení na hučiacu galériu padajúcej vody, ktorá sa triešti o prastaré balvany na dne údolia. Život v Zione je neuveriteľne rozmanitý vďaka prítomnosti vody a rôznorodosti terénu. Park je domovom pre viac ako 280 druhov vtákov a 75 druhov cicavcov. V tieni kaňonu môžete stretnúť jelene-jeleníky, ktoré sa pokojne pasú v blízkosti chodníkov. Ak budete mať šťastie, na strmých stenách zahliadnete ovce hruborohé, ktoré s ľahkosťou zdolávajú takmer vertikálny terén, hľadajúc vzácne kúsky trávy. Zion je tiež dôležitým útočiskom pre kondora kalifornského s rozpätím krídel 3 metre. Z rastlín sú unikátne tzv. Visiace záhrady, kde voda presakuje cez spórovitý pieskovec a vyviera na stenách, čím vytvára oázy machov a papradí priamo uprostred vyprahnutých skál. Tieto zelené škvrny sú srdcom biodiverzity parku, kde prežívajú vzácne druhy orchideí a dravého hmyzu, ktoré by nikde inde v púšti neprežili. Každá takáto záhrada je krehkým mikrosvetom, ktorý prežíva len vďaka trpezlivému priesaku vody cez milióny rokov staré horniny. Okrem adrenalínových výstupov ponúka Zion aj iné svetoznáme miesta, ako je napríklad The Narrows. Je to úsek kaňonu, kde sa rieka Virgin tiesni medzi stenami širokými len pár metrov. Tu neexistuje žiaden chodník, kráčate priamo v korite rieky. Bojujete s prúdom a nerovným dnom. V apríli je však táto trasa často uzavretá kvôli vysokému stavu vody, stopiaceho sa snehu a riziku bleskových povodní, ktoré môžu kaňon zaplniť v priebehu niekoľkých sekúnd. Pre tých, ktorí hľadajú pokojnejšiu krásu, je tu chodník k Emerald Pools, ktorý vedie k sérii jazierok a vodopádov obklopených bujnou zeleňou, kde zvuk kvapkajúcej vody vytvára upokojujúcu kulisu uprostred skalného ticha. Každý krok v tomto parku odhaľuje inú tvár prírody, od drsných vrcholov bičovaných vetrom až po jemné vodné oázy ukryté v tieni hlbokých zárezov. Jedinečnosť Zionu spočíva aj v jeho historickom význame pre pôvodných obyvateľov. Staroveký Pueblo Ania a neskôr kmeň Paiute vnímali tento kaňon s obrovskou úctou. Skaly ako Temple of Sinavava nesú mená, ktoré odrážajú posvetnosť tohto územia. Pre Navahov bol Zion miestom, kde prebývali mocní duchovia a mnohí sa báli vstúpiť do kaňonu po západe slnka, aby nenarušili ich pokoj. Dnes môžeme na niektorých miestach stále nájsť petroglyfy a zvyšky kamenných sípok na obilie, ktoré nám pripomínajú, že sme tu len dočasnými hostiami v krajine, ktorá patrila mnohým pred nami. Každý kút kaňonu dýcha touto dávnou prítomnosťou, ktorú cítite najmä vtedy, keď sa započúvate do šumu vetra v korunách prastarých topoľov, ktoré tu stoja ako nemí svedkovia striedajúcich sa civilizácií. Návštevnosť parku si vyžiadala zavedenie systému kyvadlovej dopravy, čo návštevníkom umožňuje vychutnať si ticho kaňonu bez hluku súkromných aut. Zion je tiež certifikovaným parkom tmavej oblohy. Nočná obloha nad kaňonom je vďaka absencii svetelného znečistenia taká jasná, že môžete vidieť tiene, ktoré vrhá jemné svetlo hviezd na červené steny kaňonu, čo vytvára priam nadpozemskú atmosféru pokoja. Pri plánovaní aprílovej návštevy treba pamätať na to, že hoci je v údoliach jar,
počasie sa môže zmeniť v priebehu pár minút pod vplyvom horských frontov. Vrstvené oblečenie a vodoodolné vybavenie sú nevyhnutnosťou pre každého zodpovedného turistu. Teplota vody v rieke Virgin je v apríli blízko nuly a hydratácia je dôležitá aj tu, hoci vzduch nie je taký suchý ako v susedných parkoch. Rešpektovanie ticha a pravidiel parku je kľúčové pre zachovanie tohto unikátneho miesta pre tých, ktorí prídu po nás. Zion nie je len statickým kusom skaly. Je to dynamické prostredie, kde každý pád kameňa a každá blesková povodeň neustále mení jeho tvár a píše novú kapitolu jeho dejín. Zion vo vás zanecha stopu, ktorá nikdy nevybledne. Tento neustály pohyb a zmena sú dôkazom, že sme svedkami živého, dýchajúceho umeleckého diela. Vegas, žiarivý klenot Mohavskej púšte. Vitajte v meste, ktoré nikdy nespí a ktoré je postavené na snoch, odvahe a nekonečných svetlách neónov. Las Vegas, nachádzajúce sa v srdci nehostinnej Mohavskej púšte v štáte Nevada, je svetovým unikátom. Je to miesto, kde sa nemožné stáva skutočnosťou a kde uprostred vyprahnutého piesku vyrástla oáza luxusu, zábavy a architektúry, ktorá nemá vo svete obdobu. Pôvodne to bola len malá zastávka pre karavány, no dnes je Las Vegas Strip domovom pre najväčšie hotely a kasína na svete, ktoré každoročne prilákajú desiatky miliónov návštevníkov. História moderného Vegas sa začala písať v prvej polovici 20. storočia, kedy legalizácia hazardu v roku 1931 a výstavba blízkej Hooverovej priehradu priniesli do mesta životodárnu energiu a vodu. Mesto sa začalo meniť na magnet pre zábavu, kde sa luxusné rezorty predbiehajú v tom, kto ponúkne veľkolepejšiu show alebo vernejšiu repliku svetových pamiatok, od egyptských pyramíd až po Benátske kanály. Približne v čase, kedy prechádzate srdcom tohto pulzujúceho bulváru, sa pred vami zjaví najnovší technologický zázrak mesta Las Vegas Sphere. Tento kolosálny guľovitý objekt je najväčšou sférou na svete a predstavuje revolúciu v oblasti vizuálneho umenia a koncertov. Celý jej povrch je pokrytý miliónmi svetelných bodov, ktoré vytvárajú neuveriteľné animácie viditeľné z vesmíru. Vnútri sféry čaká divákov pohlcujúci zážitok s obrazovkou v najvyššom rozlíšení na svete a zvukom, ktorý doslova cítite v každom nerve. Je to stavba, ktorá definitívne posunula hranice architektúry a zábavy do 21. storočia a stala sa novou ikonou panorámy mesta. Napriek svojej umelej kráse je Las Vegas hlboko ovplyvnené okolitou prírodou a podnebím. Nachádzate sa vo výške približne 600 metrov nad morom, čo znamená, že klíma je tu extrémne suchá a horúca. V letných mesiacoch teploty bežne prekračujú 40 stupňov Celzia, zatiaľ čo noci prinášajú len mierne ochladenie. Ak navštívite Vegas v apríli, zažijete jedno z najpríjemnejších období, kedy sú teploty ideálne na prechádzky po Strahe, zvyčajne okolo 25 stupňov. Slnko tu svieti viac ako 300 dní v roku, čo robí z mesta žiarivé centrum uprostred tmavej púšte. Las Vegas však nie je len o hazarde a svetlách. Je to mesto gastronomických zážitkov, kde pôsobia najlepší šéfkuchári sveta a domov veľkolepých predstavení cirkusu Cirque du Soleil. Po západe slnka
sa Strip premení na rieku svetla, kde každé kasíno rozpráva svoj vlastný príbeh. Je to fascinujúci kontrast medzi nespútanou energiou mesta a majestátnym tichom okolitých hôr, ktoré Las Vegas obklopujú ako nemí svedkovia jeho neustáleho rastu. Keď budete z mesta odchádzať, uvedomte si, že Las Vegas je dôkazom ľudskej vôle a schopnosti vytvoriť niečo grandiózne na mieste, kde by prirodzene nič také nemalo existovať. Je to oáza, ktorá vás pohltí svojou dynamikou a zanechá vo vás pocit, že ste navštívili inú planétu. Práve táto všade prítomná vizuálna dráma a technologická odvaha robia z Las Vegas priestor, kde sa hranice medzi realitou a ilúziou stierajú v jedinom záblesku miliónov svetiel. Valley of Fire, ohnivé srdce Nevady. Vitajte v mieste, kde sa zdá, že kamene pohltili samotné slnko. Národný park Valley of Fire, nachádzajúci sa v štáte Nevada, len hodinu cesty od Las Vegas, je najstarším a najväčším štátnym parkom v tejto oblasti. Svoj názov, Údolie ohňa, dostal podľa ohromujúcich formácií červeného pieskovca, ktoré pri západe slnka pôsobia, ako by celé údolie horelo v jasných plameňoch. Je to krajina ostrých kontrastov, kde síto-červená farba skál naráža na sivé a krémové, vápencové pohoria v pozadí. Oficiálna história ochrany tohto územia sa začala písať v roku 1935. Park sa rozprestiera na rozlohe približne 46 000 akrov a nachádza sa v nadmorskej výške okolo 600 až 800 metrov nad morom. Geologicky je toto miesto fascinujúcim svedectvom o pohybe piesočných dún v období Jury pred 150 miliónmi rokov. Tieto dúny sa pod vplyvom tlaku a minerálov premenili na pevný pieskovec typu Aztec Sandstone, ktorý erózia vetrom a vodou postupne vytvarovala do podoby bizarných oblúkov, úzkých kaňonov a monumentálnych veží. Jedným z najväčších pokladov parku sú stopy ľudskej histórie, ktoré tu zanechali staroveké civilizácie. Na miestach ako Atlatl Rock môžete nájsť úžasne zachované petroglyfy staré viac ako 2000 rokov. Tieto kresby do kameňa vytvorili ľudia z kultúry Basket Maker a neskôr Anasaziovia. Zobrazujú lov zvierat, symboly klanov a rituálne výjavy, ktoré nám pripomínajú, že toto vyprahnuté údolie bolo kedysi dôležitým miestom pre prežitie a duchovný život pôvodných obyvateľov. Klíma Valley of Fire je typická pre Mohavskú púšť, čo znamená extrémne sucho a teplo. Ak navštívite park v apríli, zažijete jedno z najkrajších období, kedy denné teploty dosahujú príjemných 20 až 27 stupňov Celzia. V tomto čase môžete v štrbinách skál vidieť kvitnúť púštne kvety a kaktusy, čo dodáva červenej krajine jemné farebné akcenty. Vzduch je tu neuveriteľne čistý a slnečné lúče v tomto období zdôrazňujú textúru skál bez úmorných letných horúčav, ktoré v júli bežne presahujú 40 stupňov. Medzi najznámejšie útvary parku patrí Elephant Rock, skala pripomínajúca slona, alebo Fire Wave, kamenná vlna s úžasnými pruhmi ružovej a krémovej farby. Fauna v parku je prispôsobená nedostatku vody. Pri troche šťastia môžete zahliadnúť ovce hruborohé, ktoré sa šplhajú po strmých útesoch, alebo korytnačku púštnu, ktorá patrí k chráneným obyvateľom údolia. Valley of Fire je miestom, kde sa čas počíta v miliónoch rokov a kde každý kameň rozpráva príbeh o sile prírodných živlov.
Keď budete z údolia odchádzať, uvedomte si, že tieto monumentálne steny sú výsledkom nekonečnej trpezlivosti vetra a piesku. Je to priestor, kde sa hranice medzi minulosťou a prítomnosťou stierajú v jedinom pohľade na horiaci pieskovec. Práve táto vizuálna dráma a spirituálna hĺbka robia z Valley of Fire klenot Nevady, ktorý si navždy uchováte vo svojich spomienkach. Nech vaše zábery zachytia túto ohnivú energiu a stanú sa oslavou odolnosti skál, ktoré tu budú neochvejne stáť pod horúcim púštnym slnkom ešte veľmi dlho. Death Valley, krajina extrémov a tichého majestátu. Vitajte na mieste, ktoré nesie hrozivý názov Údolie smrti, no v skutočnosti prekypuje fascinujúcim životom a geologickou rozmanitosťou. Národný park Death Valley, rozprestierajúci sa na hranici Kalifornie a Nevady, je krajinou rekordov. Je to najteplejšie, najsuchšie a najnižšie položené miesto v celej Severnej Amerike. Tu sa príroda ukazuje vo svojej najdrsnejšej, no zároveň najčistejšej podobe, kde nekonečné solné pláne narážajú na vysoké zasnežené štíty pohoria Panamint Range. Oficiálna história ochrany tohto územia sa začala písať 11. februára 1933, kedy bolo vyhlásené za národnú pamiatku a 31. októbra 1994 získalo štatút Národného parku. S rozlohou viac ako 13 000 km štvorcových ide o najväčší národný park v Spojených štátoch mimo Aliašky. Srdcom parku je Badwater Basin, rozľahlá soľná panva, ktorá leží 86 metrov pod hladinou mora. Je to pozostatok starovekého jazera Manly, ktoré sa pred tisíckami rokov odparilo a zanechalo po sebe hrubú vrstvu kryštalickej soli, vytvárajúcej na Zemi bizarné šesťuholníkové vzory. Geologický príbeh Death Valley je príbehom neustáleho pohybu zemskej kôry. Údolie vzniklo vďaka tektonickým zlomom, ktoré spôsobili, že sa dno údolia prepadlo, zatiaľ čo okolité hory boli vytlačené nahor. Tento proces pokračuje dodnes, čo robí z parku živé laboratórium geológie. Medzi najznámejšie útvary patrí Artists Drive, cesta vedúca cez kopce sfarbené do odtieňov zelenej, fialovej a ružovej vďaka oxidácii rôznych kovov a minerálov v sopečnom popole. Ďalším unikátom je Mesquite Flat Sand Dunes, kde vietor neustále presúva jemný piesok do ladných kriviek, ktoré pri východe slnka vrhajú hlboké, dramatické tiene. Klíma v údolí smrti je definovaná extrémami. V letných mesiacoch tu teploty bežne prekračujú 50 stupňov Celzia, čo robí z pohybu vonku nebezpečnú aktivitu. Ak však navštívite park v apríli, zažijete jedno z najlepších období. Denné teploty sa pohybujú okolo 30 stupňov a v noci klesajú na príjemných 15 stupňov. Ak bola zima bohatá na zrážky, v apríli môžete zažiť tzv. Superbloom, kedy sa inak pustá hnedá zem pokrie miliónmi žltých a fialových kvetov, ktoré premenia údolie na rozkvitnutú záhradu. Vzduch je v tomto čase neuveriteľne priezračný a ponúka výhľady z miesta Dante's View, odkiaľ môžete vidieť najnižší bod údolia aj zasnežený vrchol Mount Whitney v diaľke. Život v tomto nehostinnom prostredí je dôkazom neuveriteľnej adaptability. V malých prameňoch slanej vody žijú vzácne ryby pupfish, ktoré prežili od čias ľadovej doby. Na strmých sváhoch môžete vidieť ovce hruborohé a v noci sa prebúdzajú kojoty a púštne líšky. Pre kmeň Timbiša Šošone, ktorý v údolí žije po stáročia, nie je toto miesto krajinou smrti, ale krajinou života, ktorá im poskytovala všetko potrebné na prežitie. Death Valley je miestom, kde sa ticho stáva fyzicky citeľným.
Keď budete z údolia odchádzať, uvedomte si, že tieto nekonečné horizonty a solné pláne sú výsledkom miliónov rokov klimatických zmien a tektonických síl. Je to priestor, kde sa hranice medzi realitou a snom stierajú v jedinom pohľade na trbletajúcu sa soľnú panvu. Toto už začínajú byť oni. To není Sequoia. Národný park Sequoia, domov obrov. Vitajte v mieste, kde stromy podopierajú oblohu a kde sa čas meria v tisícročiach. Národný park Sequoia, nachádzajúci sa v srdci pohoria Sierra Nevada v Kalifornii, je miestom, ktoré od základu mení perspektívu každého návštevníka. Je to krajina gigantov, kde masívne kmene sekvojovcov mamutích stoja ako živé a nezlomné piliere prírody. Tento park, založený 25. septembra 1890, je druhým najstarším národným parkom v Spojených štátoch. Jeho rozloha presahuje 1600 km štvorcových a zahŕňa nielen monumentálne lesy, ale aj hlboké ľadovcové kaňony a najvyšší vrchol susediacich štátov Ameriky, Mount Whitney. Geologický podklad parku tvorí prevažne masívna žula, ktorú pred miliónmi rokov vyformovali a vyhladili obrovské ľadovce do podoby hladkých dómov a ostrých zasnežených hrebeňov. Nadmorská výška v parku dramaticky stúpa z necelých 400 metrov v podhorí až do výšky cez 4000 metrov nad morom. Práve toto extrémne prevýšenie vytvára ideálne podmienky pre sekvojovce, ktoré potrebujú špecifickú kombináciu vlhkosti, bohatých zrážok a chladu, ktorú im poskytuje horský vzduch Sierry Nevady. Kráčať týmito lesmi znamená kráčať v tieni živej histórie našej planéty. Približne v čase, kedy sa hlbšie ponoríte do ticha bájneho obrieho lesa, narazíte na najväčší žijúci organizmus na našej planéte. Je ním strom General Sherman, pomenovaný po generálovi občianskej vojny. Tento gigant nie je najvyšším ani najširším stromom na svete, ale jeho celkový objem dreva ho radí na absolútny vrchol všetkého živého na Zemi. Dosahuje výšku takmer 84 metrov a obvod kmeňa pri Zemi presahuje 31 metrov. Odhaduje sa, že tento strom má približne 2200 rokov, čo znamená, že tu stál už v čase vrcholného starovekého Ríma. Každý rok prirastie o toľko dreva, koľko by stačilo na vytvorenie bežného 18 metrov vysokého stromu. Stáť pod jeho mohutnou korunou znamená uvedomiť si krehkosť a pominuteľnosť ľudského života v porovnaní s touto vytrvalou a pokojnou silou prírody. Klíma v parku Sequoia prináša najmä v apríli fascinujúci prechod medzi končiacou zimou a nastupujúcou jarou. Zatiaľ čo v nižších polohách v podhorí už kvitnú divoké kvety v nadmorskej výške nad 2000 metrov, kde rastú sekvoje, stále ležia metre neporušeného snehu. Teploty sa počas dňa pohybujú okolo 10 stupňov Celzia, no v noci pravidelne klesajú pod bod mrazu. Apríl je mesiacom, kedy je park nezvyčajne tichý a majestátny, zahalený do bielej periny, ktorá ostro kontrastuje s hlbokou škoricovou farbou kôry sekvojovcov. Táto kôra, hrubá miestami až 60 cm, je kľúčom k ich prežitiu, pretože obsahuje vysoké množstvo tanínu a je extrémne odolná voči hmyzu a lesným požiarom. Práve požiare sekvoje pre svoje rozmnožovanie paradoxne potrebujú, pretože teplo otvára ich šišky a čistí pôdu pre nové semená.
Okrem lesov park ponúka aj iné prírodné skvosty, ako je mororok, mohutný žulový monolit, na ktorý vedie vyše 300 schodov vytesaných do skaly. Z jeho vrcholu sa otvára panoramatický výhľad na veľkolepé pohorie Sierra Nevada. Nájdete tu aj jaskyňu Crystal Cave s unikátnou krasovou výzdobou alebo Tunnel Log, čo je padnutý strom, cez ktorý môžete dodnes prejsť autom. Život v parku je neuveriteľne bohatý a nespútaný, od čiernych medveďov a jeleňov až po vzácne druhy sovy, ktoré hniezdia v korunách týchto stromov. Je to komplexný ekosystém, kde každý padnutý kmeň poskytuje domov tisícom iných fóriem života po stovky rokov. Národný park Sequoia je miestom, kde sa učíme úcte k starobe, trpezlivosti a neuveriteľnej odolnosti. Keď budete z týchto tichých lesov odchádzať, uvedomte si, že tieto stromy tu úspešne prežili nespočetné suchá, ľadové búrky a divoké požiare. Je to priestor, kde sa hranice medzi históriou Zeme a našou prítomnosťou stierajú v jedinom pohľade do vysokých korún týchto obrov. Práve táto všade prítomná vizuálna dráma a hlboká spirituálna sila robia z parku Sequoia najcennejší klenot Kalifornie. Nech vaše zábery zachytia túto monumentálnu energiu a stanú sa oslavou života, ktorý trvá tisíce rokov a ticho, bez pohnutia, sleduje beh našich dejín. Los Angeles, mesto anielov a nekonečných snov. Vaša cesta v Los Angeles sa nemôže začať nikde inde ako pri jeho najznámejšom symbole. Hollywood Sign, ikonický nápis týčiaci sa nad mestom na južnom svahu hory Mount Lee, je viac než len 9 bielých písmen. Pôvodne bol postavený v roku 1923 ako dočasná reklama na realitný projekt s názvom Hollywoodland a mal tam stáť len 1,5 roka. Dnes je to chránená kultúrna pamiatka vysoká 14 metrov, pričom každé písmeno je široké približne 9 až 12 metrov. Ak sa k nemu chcete vydať pešo, čaká vás túra cez Griffith Park, jeden z najväčších mestských parkov v Severnej Amerike. Najobľúbenejšia trasa vedie cez chodník Mount Lee Drive, kde sa vám po približne hodine chôdze naskytne fascinujúci pohľad na nápis zozadu a pod ním uvidíte celé panorámu mesta až k oceánu. Zaujímavosťou je, že v 30. rokoch minulého storočia nápis osvetľovalo 4000 žiaroviek, a dnes je toto miesto pod neustálym dohľadom najmodernejších bezpečnostných kámier a senzorov, keďže priamy prístup k samotným písmenám je pre verejnosť z bezpečnostných dôvodov prísne zakázaný. Los Angeles ako také je rozľahlá metropola, ktorá definuje južnú Kaliforniu a udáva trendy celému svetu. Je to druhé najľudnatejšie mesto Spojených štátov amerických, rozprestierajúce sa na obrovskej ploche viac ako 1200 kilometrov štvorcových. Mesto bolo oficiálne založené 4. septembra 1781 malou skupinou 44 osadníkov známych ako Los Pobladores, ktorí sem prišli z Mexika. Dnes je svetovým centrom obchodu, vedy, módy a predovšetkým globálneho zábavného priemyslu. Fascinujúcim faktom je, že ak by bolo samotné Los Angeles samostatným štátom, jeho ekonomika by bola väčšia ako ekonomika Saúdskej Arábie alebo Švajčiarska. Mesto je domovom pre ľudí zo 140 krajín, hovoriacich viac ako 200 rôznymi jazykmi,
čo z neho robí jedno z najrozmanitejších a najmultikultúrnejších miest na planéte. Architektúra mesta je unikátnym mixom historických budov v štýle Art Deco, centre a futuristických mrakodrapov. Ikonickou stavbou je Walt Disney Concert Hall, navrhnutá architektom Frankom Gehrym, ktorá je svetovo známa svojimi zvlnenými stenami z nehrdzavejúcej ocele, ktoré odrážajú kalifornské slnko v tisíckach odtieňov. Keď sa presuniete smerom k Tichému oceánu, narazíte na svetoznámu Venice Beach. Táto pláž nie je len miestom na kúpanie, je to kultúrny a sociálny fenomén. Založil ju v roku 1905 tabakový magnát Abbot Kinney ako taliansku renesančnú verziu Benáto, kompletnú s komplikovaným systémom kanálov a funkčnými gondolami. Hoci sa do dnešných dní zachovala len časť týchto kanálov, prechádzka po ich brehoch, lemovaných modernou architektúrou, je jedným z najpokojnejších zážitkov v meste. Srdcom pláže je však Oceanfront Walk, promenáda plná pouličných umelcov, akrobatov, hudobníkov a veštcov. Nájdete tu aj legendárnu Muscle Beach, vonkajšiu posilňovňu pod holým nebom, kde svoju hviezdnu kariéru a cestu za titulmi začínal Arnold Schwarzenegger. Zaujímavosťou je, že Venice Beach bola v 60. rokoch centrom hnutia Beat Generation a miestom, kde v piesku vznikla legendárna kapela The Doors. Okrem bohemskej atmosféry tu nájdete aj slávny verejný skatepark postavený priamo na pláži, ktorý je považovaný za jedno z najlepších miest pre skateboarding na svete a denne tu môžete vidieť talenty, ktoré posúvajú hranice tohto športu. Morský život v okolí Los Angeles je rovnako fascinujúci a dynamický ako mesto samotné. Tichý oceán tu prináša prírodné bohatstvo, ktoré môžete pozorovať najmä na nekonečných plážach v okolí Santa Monici a Malibu. Práve pláž Will Rogers State Beach a okolie historického móla Santa Monica Pier boli hlavnými dejiskami nakrúcania svetoznámeho seriálu Pobrežná hliadka, ktorý definoval obraz kalifornského životného štýlu pre celé generácie. Tie ikonické drevené veže plavčíkov v jasne červenej farbe a široké zlatisté piesky sú presne tie isté miesta, ktoré dodnes lákajú tisíce filmových fanúšikov. Pod hladinou sa však skrýva komplexný svet chaluhových lesov, kde v hustých porastoch rias žijú morské levy, hravé tulene a početné rodiny delfínov skákavých. V jarných mesiacoch, ako je apríl, môžete pri troche trpezlivosti priamo z pobrežia zahliadnúť aj majestátne migrujúce veľryby sivé, ktoré prekonávajú tisíce kilometrov na svojej ceste z teplých lagún Mexika na sever k Aliaške. Celé pobrežie Los Angeles podlieha prísnym environmentálnym pravidlám, aby sa zachovala biodiverzita tohto krehkého ekosystému, kde sa studené oceánske prúdy stretávajú s intenzívnym slnečným žiarením. Na záver je dôležité si uvedomiť, že Los Angeles je mesto postavené na odvážnych snoch, inováciách a neustálej premene. Je to jediné mesto v Severnej Amerike, ktoré už dvakrát hostilo letné olympijské hry a v roku 2028 ich ako jedno z mála miest na svete privíta už po tretíkrát. Napriek svojej celosvetovej povesti miesta s nekonečnými dopravnými zápchami na ikonických diaľniciach, ako je 5 alebo 405, Los Angeles prekvapivo ponúka najväčší a najrozmanitejší systém mestských parkov v celých Spojených štátoch. Mesto anielov zostáva svetovým centrom inovácií, kde sa v laboratóriách Jet Propulsion Laboratory plánujú cesty k Marsu a kde technologický rozmach v oblasti známej ako Silicon Beach prepisuje budúcnosť internetu. Je to fascinujúca metropola, kde sa vertikálna dráma moderných mrakodrapov plynule stretáva s horizontálnym pokojom nekonečného oceánu. Keď budete z Los Angeles odchádzať, v topánkach vám možno dostane trochu jemného piesku z Venice Beach.
ale v pamäti vám zostane obraz mesta, ktoré dokázalo skrotiť divokú púšť aj drsné pobrežie, aby sa stalo najjasnejším a najžiadanejším bodom kalifornského sna. Táto skrytá spirituálna hĺbka a energia mesta, ukrytá pod nablískanými vrstvami neónov, filmových ateliérov a luxusných bulvárov, je presne tým, čo robí Los Angeles skutočne výnimočným a nesmrteľným v očiach celého sveta.